Dobre, deti, určite Kubovi je hlava, buďte ticho. Vyzerá, že táto škola má aj financie. Na rozdiel od tej predošlej sú tu reálne hračky. Choďte, hrajte sa, ale ticho. Dobre, potrebujeme Cindy. Takže, Cindy. O, dobre. Chcela som ťa vidieť. Rozhodla si sa pre priateľa? Áno. Ten roztomilý chlapec v modrej košeli s červenou kravatou. On je príliš chytrý na túto triedu. Je v triede hore. Daj mu toto. Čo to je? To je môj list lásky. Daj mu ho. Ako sa dostanem hore? Som sa stretávala s HAL Monitor predtým, ako škola zastala. Oni mi dali priepustku. Mohol by si to skúšiť, ale škola už začala. Zaujímavé. Á, Nugget. Dobre. Nugget si odhryzol ruku, zobral si fidget spinner a je šťastný. No, potrebujeme doručiť tento list. Takže, môžeme ísť. Ty nemôžeš odísť, ja som zodpovedná za vás malé monštvara. A ja mám priepustku. Ale ja som ti žiadne... A vieš čo? Môžeš ísť. Žiadna porota ma za to neobviní. OK. Dobre, môžeme ísť na záchod. Sa aspoň pozrieť, čo tu je. Či náhodou... Dobre, toto nie. Pavúky ešte stále sa nemôžeme dotknúť. Školník mi nepomôže. Musíme ísť hore. Stojí nové decko. Máš povolené len použiť záchod. Nič iné. Ale ja mám priepustku. Čo? Skade si ju zohnal? To nemôžem akceptovať, ale vyzerá, že asi bude musieť. Takže mám povolené ísť hore? Áno, choď. No, s tebou pohovoríme. A, stavím sa, že keď si použil túto priepustku, fakt si ho naštval všakže. Pravdaže. Dobre, tu môžeme kúpiť si passbook alebo nožnice. Asi nič z toho nepotrebujeme, výťah nemôžeme použiť. Záchody máme tu tohto. Dobre, s nimi nič vymyslím. Môžeme ísť tu. Nič, musíme mu dať. Nemám žiadny záujem s tebou diskutovať žiadne triviálne veci. A ja mám pre teba list lásky. Ach môj bože. Cením si to a musím odmietnúť. Je to od Cindy. Áno, to má väčší zmysel. Už som si myslel, že to bude nejaké čudné. Áno, dobre, že to nie je čudné. Pozrieme sa na to. Keby som mal partnera, bolo by to priateľnejšie pre mojich potenciálnych investorov. Aká hrozná je Cindy. Budem úprimný. Ani nie tak zlá. Excelentné, akceptujem jej ponuku. Povečeráme spolu. OK. A tu máš odmenu po svíčku. Tadá! Ďaká. Dal mi peniaze. Ešte som tá tu nevidel. Ty nie si z tejto triedy? Pracujem na tom. Muž plný ambícií, to sa mi páči. Doktor Denner má rád svoje kvetiny. Tie červené sa veľmi ťažko zháňajú. Ako ich zoženiem? Mal by si sa spýtať nejakých dospelých, niektorých z nových členov fakulty. Ďakujem za tip. Čo tu robíš? Ty nie si obdarený, vypadni. No, tak teraz vlastne poďme sa porozprávať. Skúsme s týmto. Možno on nám pomôže. Aha, ty vyzeráš červený. A vieš, ja som videl nádhernú ženu, mala nádherné hnedé vlasy a nádherný fialové oblečenie a Epogej. Áno, to je jej meno. Keby som vedel, ako získam jej pozornosť. Čo ak by si mu jedal kvety? Myslíš si, že by to pomohlo? Áno, ja jej dám kvety, vďaka za tip. Žiadny problém. A keď teraz odejdem, budem jej to môcť dať pri družine. Dobrý plán. A chlape, nemal by si tu byť, prepač. Nebudem sa pýtať žiadne otázky, chod na obed.
moje slovo je dosť. Čo, aký je problém? Ona chce niečo vegánske, ale vôbec neviem, čo to znamená. Ani ona to nevie. Pomôž mi nájsť niečo, čo bude jesť, je to aj tvoja vina. Niečo vymyslím. Len nezabudni, musíš to doniesť mne, nie jej, chcem, aby som vyzeral pritom dobre. OK. No a teraz, jak to zoženiem? Opýtame sa upratovať tej kuchárky. Máš niečo vegánske? A áno, mala by som tu niečo mať, noví študenti sú nejaké vybraví. Môžem pripraviť niečo vzadu, ale školník vyzerá, že niečo utiera. Takže ty to nie, mi to nedonesieš? Len trpezlivosť dieťa, nechceš, aby som spadla? Dáme otázku. Nie, ty by si to nechcel. Nie, ty by si to nechcel. Ty bastard, taký nedočkavý. Len počkaj, dokedy školník to uprace a ja pripravím to jedlo. OK. Školník, uhni. Áno, dieťa, a ja niekedy robím svoju prácu. Dobre pre teba. Dobre, toto nič. Poďme za Karlovou, ona má mať ďalší kvet. Spomínala si, že budem potrebovať tvoju pomoc. A áno, chceš získať nejaké body od doktora Dennera, všakže. Je tam jedna kvetina v učiteľskej miestnosti. Ako ju zoženiem? Stevie je dosť ľahký na odlákanie, potrebujem len odísť bez priepustky. Á, urobila by si to pre mňa? Pravda, že? Ale za správnu cenu. Za koľko? Keďže zostanem po škole, bude to za 5 dolárov. Platí? Platí. Excelentné. Excelentné, budem s ním behať až do konca obeda. Veľa šťastia, dieťa. Hej, Stevie. Čo? Ahoj, Karla. Môžem dostať priepustku na záchod? Nie, nemôžeš. Usidne svoju používa. A vyzerá to, že budem musieť ísť kvôli tomu vonku. Hej, vráca. Toto nie je ešte recess time. Dobre, on to popratal. Ona pôjde dozadu. A ja potrebujem ísť do tejto miestnosti. Sakra. Pozrime sa. Kto tu je? Vyzerá, že Steve nie robí svoje povinnosti. Ako pokračuje moja kolekcia kvetín? Už si nejakú našiel? Áno, našiel som. Obážne. To je viac ako som čakal. Tipujem, že ideš pozbierať tú kvetinu vo váze, ktorá je tam. Áno. Nech to tak je. Urob to rýchlo a vypadni. Potrebujem niečo skontrolovať vonku. Aby ma porazilo, keby som tu nechal dieťa bez dohľadu v učiteľskej miestnosti. OK. Dobre, šohnímeme tú kvetinu. Take. OK. Zabavil si ma svojou prítomnosťou, teraz vypadni. Dobre. Máš niečo vegánske? Už si... Vrátil si sa pre svoje výberavé jedlo? Áno. Tu máš dieťa, uži si svoje jedlo pre zajaca. Ďaka. No, takže... Dobre, keď s ňou porozprávame, tak to zlyha, čiže musíme s ním. Prosím, povedz mi, že si našiel niečo, čo by jedla. Už je to neznesiteľné. Sú tu nejaké kvety? Áno, sú. V učiteľskej miestnosti, ale Stevie stráži dvere. Čo s tým môžem urobiť? Karla vie, ako odlákať Stevea. Skús s ňou pohovoriť. Dobre, to už sme urobili. Tu máš. Excelentné, skvelá práca. Posvíček, žiadny problém. Tu máš, Zlatko. Pekné vegánske jedlo pre teba. Vďaka, Zlatko. Si najlepší.
a už potrebujeme len jednu vec urobiť, pretože reces a budeme oficiálni. Nemôžem sa dočkať. Cukríček. Odejde, dokedy sa nezačnú vyzvať. Dobre, zvonček zazvonil. Vypadnite z mojej kafetérie. Každý, kto neposlúchal, pôjde po škole, ostatní môžu sa hrať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.